Čauko, čauko, vítam ťa pri sledovaní podcastu s názvom Kľúč ku šťastiu. Kto by nechcel byť šťastný? Však ja som zistil určité veci, ako to učiniť tak, aby nám to bolo prirodzené to šťastie, aby to nebolo niečo, o čo musíme bojovať. Samozrejme, najskôr treba nejakým spôsobom výjsť z komfortnej zóny a tieto vecičky, áno, môžeme charakterizovať ako forma boja, hej, ale potom, keď už si vybudujeme ten základ, to je bezpečné prostredie, v ktorom vieme sa zregenerovať, vieme prísť na nové myšlienky a tieto veci, tak potom ten boj už nie je potrebný. Čiže boj väčšinou je kontraproduktívny, lebo boj znamená, že potrebujeme tlačiť na pilu. A ako náhle tlačíme na pilu, tak sa nám do cesty vália ďalšie prekážky a zistil som, že to nie je potrebné. Čo je dobrá správa. Takže vítam ťa, poďme na to. Kľúč číslo 1 ku šťastiu je za mňa rozvíjanie svojich schopností. Že ako náhle pochopíme, že sme sa narodili s nejakou výbavou, ktorú teda ak nerozvíjame, tak nemá nám ako pomôcť. Takže každý z nás má nejaké schopnosti, ktoré by mal rozvíjať. Častokrát vidím ľudí, že sa práve týmto schopnosťam nevenujú a venujú sa veciam iba napríklad tomu boju, o prežitie. Áno. Takže tuto je to za mňa niečo, vďaka čomu by sme mali mať schopnosť byť šťastný nejak prirodzene, že zamerať sa na rozvoj týchto schopností. Toto ja osobne som mal od malička. Momentiček, naladím sa. Toto osobne mne ako už od malička veľmi rezonovalo, že my vlastne potrebujeme svoju pozornosť zamerať na seba a na rozvíjanie svojich schopností a nie na vonku, a snažiť sa ovplyvňovať vonkajší svet nejakým spôsobom. Hej, čiže mne sa veľmi páči tá analogia, teda súvis s takým tým obrázkom, že netreba sa snažiť loviť motýle. My potrebujeme tú svoju záhradu spraviť natoľko príťažlivú, že tie motýle potom chcú prísť same. Čiže nezamerávať svoju pozornosť na to, aby sme nejakým spôsobom zaujali ľudí. Situácie sa budú k nám hrnúť vďaka tomu, že my pracujeme na seba a na rozvíjanie tých svojich schopností. To je tá, že sústreď sa a urob tú svoju záhradu krásnou, aby tie motýle chceli prísť. Takže toto je číslo 1, kľúč ku šťastiu číslo 1, zamerať sa sám na seba. Pozor, nie je na tom nič zlé, ani nič sebecké. Ja si myslím, že to je veľmi nebezpečný narratív, ktorý v našej spoločnosti nejak tak na nás útočí a snaží sa nás, to je podľa mňa taký ten toho diabla, taký ten nejaký nástroj, taký trik, ako ľudí dostať do takého toho jeho područia, hej, ale to my sami máme schopnosť a teda aj možnosť sa rozhodnúť, že toto nie je niečo, čomu my chceme podľahnúť, hej, že tu ide iba o to, čomu my uveríme a čomu my neuveríme. Volá sa to, že obmedzujúce presvedčenia. Čiže ja keď uverím tomu, že je zlé zamerať sa sám na seba a starať sa sám o seba v prvom rade, že to je sebecké, no tak mám veľký problém. Jo, ono aj v lietadle napríklad, keď je nejaký problém a spadnú masky s kyslíkom, odporúča sa ako prvému nasadiť masku sebe a až potom riešiť svoje dieťa alebo niekomu pomáhať. A ono to má tú analogiu aj v živote, so životom, že takto, keď sa snažíme, dajme tomu tú pozornosť mať niekde vonku, že pomáhame niekde vonku a nepomôžeme najskôr sebe, tak my vlastne sa môžeme najskôr uštvať a potom už nemôžeme pomôcť nikomu. Hej? Čiže že my by sme najskôr v tom lietadle odpadli, dajme tomu, a potom by sme nevedeli pomôcť tým našim deťom alebo tým našim blízkym, niekomu proste.
Takže kľúč ku šťastiu číslo 1 je pomôž najskôr sebe. Jo? Číslo 2. A to s tým súvisí teda rozvíjanie tých svojich schopností. Hej? Že zamerať sa na to, hľadať, aké ja mám tie schopnosti. V čom ja vynikám? Každý vynikáme v niečom inom. Niekto je dobrý miesič cesta na pizzu, druhý je dobrý tanečník, tretí je dobrý spevák, speváčka. Dobre? Takže každý by mal nájsť, no je to také, že nemusíme to hľadať. Ja tu nikoho nechcem ako keby presvedčať, že by mal niečo robiť. Nie. Ja iba teda sa snažím poukázať na to, že ak chceme byť šťastní, je to potrebné. Je to potrebné hľadať ten svoj potenciál a rozvíjať ten svoj potenciál. Okay? Tie svoje silné stránky, že ten svoj dar, ktorý máme zhora. Okay? Takže rozvíjanie svojich schopností. Číslo 1, kľúč ku šťastiu. A číslo 2 je pochopiť, že my žijeme v traumatizovanej spoločnosti. Nepoznám človeka, ktorý by nemal nejaké traumy z detstva alebo počas dospievania, alebo sú to generačné traumy napríklad, ktoré sa na nás z generácie na generáciu prenášajú. Takže priznať si, alebo teda respektíve pohľadať vo svojom vnútri, a väčšinou sú to veci, ktoré sa nás dotýkajú na iných ľuďoch, že ja neviem, keď niekde niečo vidím a pohorším sa na tom, čo ten zás tu vypráva, čo táto si zás obliekla, alebo čo to, všetko, čo sa nás dotýka, je vlastne odraz našeho vnútra. Človek, ktorý nemá žiadne zranenia, ktorý je vlastne vyhojený, zahojený, je v čile, je skrátka proste so životom ako keby v súlade, tak sa ho nič nedotýka. Ja sám sa nepovažujem ešte za nejakého osvietenca alebo za niekoho, koho sa nič nedotýka. Aj mňa sa dotýkajú veci, ale ja už to neberiem tak, že niekto robí niečo, čo by nemal robiť. Nie, ja to hneď sa snažím analyzovať, že že prečo sa ma to dotýka, že čo mi to zrkadlí, že čo v sebe ešte mám vyriešiť. Takže takto ja robím, čiže toto odporúčam. Kľúč číslo 2, teda zhrňme to a dajme tomu takú charakteristiku, že je snažiť sa vyriešiť svoje vlastné traumy, či už teda spôsobené s nejakou hlúpou hláškou, dajme tomu v škole alebo od rodiča. Mne napríklad tatko, vždy keď som pred zrkadlom nejakým spôsobom sa snažil zistiť, kto som, a pozeral sa na seba a snažil som sa trošku aj skrášliť, vylepšiť v takom tom veku, kedy som prichádzal už do puberty, tak mi tatko vždy povedal, že čo sa toľko pozerám do zrkadla, že či som jak buzerant. A ja, že čo? Prečo buzerant? Čo je na tom, akože čo je na tom zlé? A vieš, ja som tomu vlastne uveril, vytvoril som si obmedzujúce presvedčenie, že mať sa rád, že nejakým spôsobom snažiť sa byť lepší, krajší, dajme tomu trošku, však čo je na tom zlé? Chceť sa páčiť svetu, chceť byť prijatý, vôbec na tom nie je nič zlé. Lenže môj tátko pravdepodobne tiež mal nejaké obmedzujúce presvedčenie z jeho detstva, ktoré mi iba podal ďalej. A toto je tá generačná trauma. Hej, a sú oveľa horšie, toto bolo ešte taký lightovič. Ale viezlo sa to so mnou dosť dlhý čas, kedy ja napríklad som podľa môjho názoru, lebo chlap aj žena má v sebe aj ženský, aj mužský princíp. A ja si dovolím tvrdiť, že by to tak malo byť nejak 80/20, že chlap by mal byť 80 chlap a 20 ten ženský princíp, aby proste nebol tu iba nejaký hulvát prepnutý, ktorý nemá cít v sebe. Hej. Čiže a žena naopak, 80% žena, 20% chlap, kedy ona si vie napríklad s tým mužským princípom pomôcť obrániť sa, keď útočí na ňu nejaký predátor, dajme tomu, alebo čo, hej. Takže ja s týmito 20% som veľmi dlhú dobu nevedel pracovať a bol som iba čisto hrubý hulvat, ktorý teda egoisticky si preražal cestu svetom. A to mi robilo veľké problémy napríklad. Takže vďaka napríklad tancu sa mi podarilo nájsť znova ten ženský princíp a vrátiť sa na nejaký stred, vďaka ktorému teraz môžem mať
ten život oveľa kvalitnejší. Takže kľúč ku šťastiu číslo 2 je nájsť a poriešiť generačné traumy, ktoré však by som upozornil na jednu takú maličkosť. Na nájdenie a vyriešenie týchto traum nestačí iba nejaký verbálny prístup, čiže chodiť na nejakú terapiu, kde sa iba rozprávame s nejakým psychoterapeutom. Je to fajn začať takto napríklad, pretože taký študovaný psychoterapeut nám vie dať parádne tipy a triky ako z kola von, ale funkčnejším vzorcom na rozpúšťanie traumy je somatický prístup. To znamená, že cez telo tá trauma sa nám uloží vo svale, že niekto niečo zaútočí na nás, stiahneme sval a už to tam niekde je zadefinované, zagenerované. A kým sa proste nezačneme vedome uvoľňovať, mne napríklad pomohla kubánska salsa, začal som viac pracovať, začal som viac uvoľňovať, začal som viac s pánvou pracovať, čiže veľa tých traum sa nám ukladá napríklad v tejto oblasti pánvy, ale aj tuto na krku, na šíji, vzadu, medzi lopatkami a tak, čiže napríklad masáž. Masáž je veľmi vhodná na rozpúšťanie emočných blokov, rôzne druhy aktivít, yoga, posilka, fitko, tanec je super. Čiže tieto generačné traumy a emočné bloky je treba pohľadať a poriešiť. To je kľúč ku šťastiu číslo 2. No a ešte by som teda taký nejaký krátky príbeh o tom, ako mne sa to všetko začalo takto nejak dávať dokopy. Bolo to, že v 90. rokoch v Petržalke vyrastať bolo, ale pravdepodobne aj na celom Slovensku to bolo celkom náročné z toho dôvodu, že sme boli po zmene režimu, dostali sa sem rôzne štruktúry, nazvime to nejaké mafiánske, tu po svete tu veľmi uradovalo, na uliciach boli tu rôzne nepekné pohľady na sfetovaných ľudí a tieto veci, čo tiež v podstate nejakým spôsobom ako keby prispelo k tomu, že mladý vyrastajúci chlapec alebo dievča, ktokoľvek, kto vtedy vyrastal, netvrdím, že dnešná doba nemá nejaké nástrahy traumatizačné, ale tá doba bola teda charakteristická pre tých ľudí, ktorí vtedy mali tú dobu dospievania taká, že človek sa bál chodiť po ulici. Ja som sa potreboval stať silnejším človekom na základe toho, že hoci kde na vás striehlo nejaké nebezpečie, niekto vás chcel okradnúť o telefón, síce o telefóny vtedy vlastne neboli, o bicykel, vtedy chceli okradnúť o bicykel, alebo o čokoľvek, iba tak ste išli po ulici a dostali ste facky iba tak, lebo ste sa nachádzali na nesprávnom území. To bola akože zaujímavá doba, no. No a ja som vyrastal v podstate v takom prostredí, kde ja som nebol vedený na odvahu. Môžem prezradiť teda, že napríklad môj otec, o ktorom som si aj dlhú dobu myslel, že by mal byť nejaký, a to teda optimálne, že ma viesť ku odvahe a ku schopnosti obrániť sa a tieto veci, tak pre mňa vtedy tú funkciu nezastával, pretože bol v krčme. Okay? A ja som mu to mal dlhú dobu za zlé a bral som to ako krivdu a aj máme som mal za zle nejaké veci, lebo my totižto, to bude kľúč číslo 3 ku šťastiu, my totižto väčšinou sme naučení alebo nejako skrátka k tomu prichádzame, že svet by mal byť nejaký. A málo kto si uvedomuje, že svet je taký, aký je a všetko, čo sa nám nepáči, že je tu vlastne v rovnováhe a je to fair. Aj tie vojny, aj tie hlady, aj tie nepekné veci, ktoré vidíme, tak všetko je v podstate z toho globálneho hľadiska celovesmírneho vlastne rovnováha. Vždy je tu rovnováha, vždy. Keby tu nebola rovnováha, tak neexistujeme. Ja aspoň osobne v to verím. Všetko, čo sa deje a nepáči sa nám,
ja verím v to, že sa deje pre nás a nie nám. Hej, že to nie je niečo a nikto nám nechce schválne ubližovať, lebo proste nič iné na práci nemá. Aj ten, kto príde a ubližuje nám, tak možno, a ja v to verím, že najradšej by proste bol na vyššej úrovni vedomia, kedy s ľuďmi môže pracovať, kedy im môže pomáhať, kedy ich môže viesť, kedy sám sa cíti lepšie, ako proste, že nepozná nič iné, iba druhým ubližovať. Pretože nepozná nič iné, iba druhým ubližovať. A nepozná cestu, ako by sa mal z toho dostať. To je aj dôvod, prečo točím toto video, že verím, že sa mnohí v ňom, dajme tomu, nájdu a inšpiruje ich na niečo, že niečo proste zarezonuje, nejaké slovíčko, ktoré budeš teraz počuť v tomto videu, s tebou zarezonuje a dovolí ti vyrásť. Okay? Takže takto by som to najradšej zhrnul, čiže kľúč číslo 3 ku šťastiu je odpustiť ľuďom, ktorí nám ubližili a o ktorých sme si mysleli, že by mali byť nejakí. Áno, v ideálnom svete by to mohlo byť tak, že tatko ide príkladom, tatko tu vytvára bezpečný priestor a tak. Mama je vlastne tá milujúca žena, ktorá sa snaží teda tú domácnosť a udržiavať čistú a útulnú a teplo a tak. Takéto klasiky, akože jasne, predstavujme si to, ale keď sme to nemali, pochopme, že prečo sme to nemali, že vlastne tí ľudia iba tí naši blízki robili najlepšie ako vedeli a čiže rovno im to odpustíme, že neboli takí, akí by sme si my predstavovali, že by mohli byť. Hej? Lebo kým tú krivdu nosíme so sebou, tak je to nejaká obrovská záťaž, ktorá nás ťaží a ktorá nás nepúšťa ďalej. Čiže minimálne kvôli sebe potrebujeme odpustiť tým druhým. OK? Takže toto je číslo 3. Kľúč ku šťastiu číslo 3 je odpustenie. A teda toľko na záver by som ešte povedal k tomu, že ten príbeh pokračoval tak, že ja som vlastne zistil, že tak to ďalej nebude dobré. Že to, čo robím, ako napríklad kompenzačný mechanizmus toho strachu a toho, že čo som všetko nemal, čo by som chcel mať, že ja sa musím stať tým, kto si to celé vytvorí, pretože už som dospelý človek, už som dospelý chalan, už som dospelý chlap a potrebujem prevziať zodpovednosť do vlastných rúk. A teda všetko to, čo sa mi nepáči, mám možnosť skúsiť zmeniť. Sú to veci, ktoré zmeniť nevieme, dajme tomu, nevieme zmeniť chod tohto štátu takto, že bum, ale môžeme sa pričiniť o to, aby minimálne tuto v našom prostredí, kde žijeme, čiže v mojej izbe, v mojom dome, na mojej ulici, v mojom okrese, v mojom meste, v mojom štáte, hej, viem proste, dajme tomu, fungovať tak, aby som išiel príkladom ľuďom. Hej, a aby som za sebou zanechal dostatočne jasne najavo to, že ten život beriem vážne a že sa snažím nejako druhých viesť. Nemusí to urobiť každý, samozrejme, nemá každý vlohy viesť druhých, ale minimálne sám pre seba je fajn, keď sa snažíme byť lepšou verziou samých seba. OK? Pretože toto je niečo, čo by som mohol charakterizovať ako kľúč číslo 4 ku šťastiu, ale k tomu sa dostaneme ešte v ďalších epizódach tohto podcastu. Takže ja verím, že pre dneska to ako úvod bude stačiť a že na budúce sa stretneme znova pri sledovaní a spolu si to krásne užijeme. Takže ja vám ďakujem za sledovanie a pozývam vás sledovať ďalšiu časť.